Nikdy by neverila, že jej čas je už tu. Pretože bezočivému letu sa v tomto roku zo scény ako si nechce. Aj keď vidí, že tretie ročné obdobie má právo zasadnúť na stolec. A vie, že sa na svoju misiu Veru poriadne pripravilo. Nielen rozmanitou maliarskou paletou, ktorou sfarbuje lístie stromov, ale aj rokom hojnosti v podobe darov. Akože to spieval staroveký básnik Ovidius vo svojich liekoch proti láske. To tie starostlivé ruky a srdce neoblomné zanikali stopy vo mne. Neopakovateľne modré, voňavé slivky. Jablká tisícich tvarov a chutí. šťavnaté hrušky, Strapce hrozná, Ktoré taja chuť a vôňu budúceho vína. Orechy, vážne vo svojej tvrdej škrupine, a veselé gaštany, Opúšťajúce pichľavé kabátiky pre radosť šikovných rúk. Prejsť sa, po ovocnom sade, záhrade, alebo Jednoducho po Farbami. prekypujúcom, parku, je zážitok. čaro obyčajných vecí posypalo túto zem. Po kúskoch si všetko zbieram len tak do šatky. Zaslúži si obdiv viac jak slávnych ľudí sieť.